Halo, halo, halo. Hlásim sa opäť 17. apríl 2022. Transformačný to čas. Máme 4 planety v rybách. Máme Neptún v rybách, máme Jupiter v rybách, už máme aj Mars v rybách a máme aj Venúšku v rybách. Takže e, mesiac dnes prechádza škorpiónom, sme vo vodných elementoch a mohli ste si všimnúť, že tento víkend mnohí z vás e, pocitili melanchóliu, mnohí z nás uh, pocitili, že nič nedáva zmysel. <laughs> mnohí z nás sa len tak potácali celé dni a nič konkrétne neurobili. To sú tie stiahujúce ryby, stiahujúce vody, uh, veľmi uh, emocionálne. Jedna ryba ide doprava, druhá doľava. Je to taký skutočne hlboký ponor do našich emocionálnych vôd a bažín. Uh, takže uh, toto všetko sa deje každý si transformujeme teraz niečo úplne iné pre mňa to bolo posledné týždne telo uh, hneď ak sme zmenili režim a začali sme hrávať, začali sme koncertovať a trošku sme začali menej pobývať možno v lese tak som uh, zacítila trošku taký nedostatok energie a uh, Začala som cvičiť pilates <laughs> na posilnenie chrbta, pretože e, samozrejme, jak nosíme tie klavíre a gitary a štelujeme tie stojany, tak to je všetko o chrbte, o, o svaloch na e, chrbte. Takže e, obidvaja vlastne sme skonštatovali e, s mojou láskou, že bude potrebné skrátka posilniť telo, aby sme to celé dali, aby sme to, tú cestu o, vedeli byť v pohode a tak, a tak ďalej. Čiže naozaj o, transformačný čas. Už po prvých dňoch, keď som začala cvičiť Pilates, sa to zlepšovalo. Ale prvé dni boli úplne pekelné, bolo ma úplne všetko. Takže teraz vlastne cítim, že mám trošku iný rozsah pohybu. A je to zaujímavé, lebo ja som predtým trošku cvičila jogu a cvičila som aj energetické cvičenia Donny Eden. Ale predsa len tie posilňovacie cvičenia sú trošku iné. Neviem, či ženušky poznáte aplikáciu Fit Shaker, teda nielen ženušky, je to vlastne taký program, ktorý si kúpite a zkrátka máte tam rôzne cvičenia. Je tam kruhový tréning, je tam kardio, je tam dokonca aj yoga, je tam pilates, sú tam meditácie. Teraz nie, že by som im chcela robiť reklamu, ale musím povedať, že majú to veľmi dobre vymyslené, a ja som na to veľmi dlho pozerala a potom som si hovorila, OK, vyskúšam to, pokus a omyl, jednoducho niektoré veci musíme risknúť. A naozaj e, sú tam aj 9-minútové cvičenia, 10-minútové cvičenia, 15-minútové cvičenia. Ja sa riadím heslom, menej je viac a zvolila som úplne tú najľahšiu sekciu. A naozaj ale to cvičím každé ráno a každý večer, to znamená vstanem, Uh, zacvičím 15 minút, uh, keď idem spať, tak si uh, zase zacvičím 15 minút. Niekedy si to už ani nepúšťam, lebo jeden z tých tréningov som sa už naučila na spameť a už uh, vlastne za, za tie dva týždne to viem trošku nakombinovať, čo potrebujem. Aj v tom je to dobré, že sa naučíte vlastne cvičenia, ktoré vám sadnú, pretože niekedy cvičíme to isté, to isté, to isté a nie je to dobré, lebo sa ocitáme v stereotype. Takže aj v tomto je to dobré. Čiže prvá taká veľká zmena pre mňa, tieto, tieto cvičenia naozaj teraz keď chodíme von a chodíme na cesty, tak ja cítim že keď otočím hlavou tak proste je to iný rozsah pohybu, Takisto sa mi otvoril hrudník, je to, je to skrátka lepšie. Keď nemáme posilnené svaly na krku, tak častokrát stačí malý, malý podnet, malé nejaké ponaťahovanie a už, už máme potom migrény a neviem čo všetko. Takže na to je dobrý pilates. A naozaj cítim, že to telo úplne inak drží. Čo robia ľudia zlé? Robia zle, že cvičia napríklad dvakrát do týždňa a väčšinou e, sú to také dlhšie cvičenia. Niekto možno ide na jogu, chodí na jogu útorky a piatky a potom vlastne ale nič nerobí celý týždeň. Podľa mňa e, sú dobré také 10 minútovky, 10 minút ráno, 10 minút večer a tá aplikácia vlastne je dobrá v tom, že nikam nemusíte chodiť. <laughs> Normálne si to zapnete, hodzaj s masnými vlasmi v, pyžame, nemusíte sa nikam chystať, česať si vlasy, neviem čo všetko, proste jednoducho, samozrejme, keď ideme von, tak nemôžeme ísť pyžame von. Čiže v tom je to dobré, je to super pohodlné, takže toto je taký môj tip pre vás, Uh, ako vlastne si zlepšiť kondíciu. Uh, a naozaj sú tam rôzne tréningy. Je tam tabata, uh, sú tam posilňováčky, sú tam, je tam yoga dokonca, sú tam meditácie a tak ďalej. Takže uh, badám veľké zmeny, uh, hlavne keď chodím na dlhšie trasy, uh, zkrátka aj keď nosím tie nástroje, tak ten chrbát je v inej kondícii. A to je len 15 minút ráno, 15 minút večer, prosím vás. Takže keď si nájdeme čas na svoje telo, tak to telo nás odmení naozaj. Sú tam napríklad cvičenia aj s babetkami, čo je zaujímavé pre mamičky a pre takých ľudí, čo naozaj nemajú čas, tak si to pustia, to dieťa sa tam hrá, prevaluje a skrátka tá mamička si to pustí vtedy, keď potrebuje. Takže investujme peniaze tam, kde sa nám to znásobí. Uh, ďalšia dobrá zmena v našom živote je, že sme si kúpili nový smútič, teda smúter, ten prístroj na smúdy. Uh, starý nám už vyhorel, takže, uh, takže uh, sme vlastne zainvestovali a sme kúpili smútič, takto ho voláme smútič. Tie prístroje G21 Vitality sú strašne dobré. Takže ďalší môj tip, kto chce naozaj kvalitný prístroj, ktorý mixuje totálne hladko a dáte tam jablko so šupkami a ono vám to naozaj na hladko, hladko, hladko zmixuje, tak je to vlastne tento český výrobok. Myslím si, že všetky tie G20 jednotky sú super. No a samozrejme cenové sú trošku drahšie, sú od 180 eur do 220 Musíte sa pohrabať na internete a o, takú nejakú dobrú cenu si tam nájsť. No a naozaj o, sme veľmi spokojní. Odvtedy aj menej jeme samozrejme, pretože sa u nás mixujú všelijaké drinky, o, kde si dávame minerály a tak, a tak ďalej. O, no a Čiže to je ďalšia pozitívna zmena. O, tretia ďalšia pozitívna zmena je, že som začala si dávať do gebule vedené meditácie ráno-večer, aby som sa trošku e, aj mentálne vzprúžila. Čiže keď podporíme telo a podporíme aj Gebolu našu, ktorá stále niečo produkuje a naozaj niekedy produkuje úplne nadmerne, nadmerne sa posudzujeme, nadmerne analizujeme, nadmerne premietame a chuďatko naša slezina sa otáča e, tam e, v tom našom tele a hovorí, už dosť, už ma nezaholcuj, lebo všetko to ide na slezinu. Slezina to je premietanie. Keď niekto príliš veľa e, vydumuje, tak pravdepodobne jeho slezina nie je celkom v dobrej kondícii. Musíme prechádzať k činom. E, samozrejme, toto obdobie je veľmi náročné. Pre mňa toto obdobie je veľmi transformačné a je to obdobie, v ktorom som objavila strašne veľa nových vecí. A skrz to, že z počiatku som zažila kolaps môjho tela, úpadok, vyčerpanie, tak som si kladla otázky, ako ďalej, ako, ako fungovať, ako, ako si zorganizovať deň, ako si to zlepšiť, ako sa posilniť, ako posilniť telo ako posilniť ducha, tak som našla veľa zaujímavých vecí. Takže um, vedené meditácie, um, opäť um, vstupujem do krátkých meditácií, um, mám bluetooth sluchátka a dávam si ich ráno, dávam si ich večer, ráno si dávam aj výmhofové dýchanie a um, zakončujem to vlastne studenou sprchou a som pripravená na nový deň. V sprche si tak trošku ešte urobím meditáciu, ktorú, ktorú vždy robím, presvetľovanie tela a jednoducho je to super, čiže keď posilňujeme hlavu, keď si dávame takéto cvičenia a ešte aj vieme do toho zakomponovať nejakú meditáciu či už je to ho, opono, pono, alebo hoci čo iné, presvetlenie tela, tak naozaj e, môže nám to dopomôcť k lepšej kondícii, pretože to telo bude odolnejšie a bude odolnejšia aj hlava. Skrz to, že to dávame stále do gebule, opäť e, zdôrazňujem, menej je viac, e, na internete je strašne veľa toho. E, ja mne osobne sadnú meditácie Terezy Kramerovej a teraz má tam veľa nového takže ja som si kúpila jednu potom som si kúpila ešte meditáciu na dobrú noc a vlastne aj lepšie spím takže to je ďalšia zmena, ktorá, ktorá nastala že večer to zacvičím, dám si sprchu pustím si difuzér, potom si tak trochu sadnem k mojim kvetinám Urobím si to presvetlenie tela a potom vlastne zapínam sluchátka a idem do toho celého procesu. Väčšinou v rovnakej časti vždy zaspím. Samozrejme, nemusí vám sadnúť konkrétne Tereska Kramerová ale o, môžete o, si aj na internete nájsť. Ona, ona ináč tam má veľa, veľa toho. Má tam aj nejaké meditácie zadarmo na stiahnutie. Mne osobne o, sedí jej hlas, pretože je jemný a je to také kolísajúce, veľmi jemné, zvončekové a skrátka ma to uspí. Takže, o, samozrejme je to opäť na každom z vás. Toto vôbec nie je žiadna reklama. Hovorím teraz čisto z pozície mňa a mojej skúsenosti a dávam vám tipy, ako si zlepšiť život. Pretože niekedy sa naozaj ocitáme vo svojich čiernych dierach a nevieme sa z nich vyhrábať. Ďalšiu vec, ktorú som sa naučila v tomto období, že keď naozaj mi nie je dobré a teraz naozaj je taký čas, kedy sú tie rybacie planéty, tam skrátka tronia tam a pôsobí to nejako na nás, vytvára to nejaký magnetizmus, tak čo som sa naučila, zobrať si sluchátka, zapnúť si to a vojsť do nejakej meditácie, či už to bude uh, len krátka alebo dlhšia alebo proste vojsť do toho procesu nechať sa tým ohromiť, ako keby spadnúť do tej priepasti vyslovene a potom uh, možno aj ne, nebrániť sa slzám, To často ľudia robia, že oni to prehlučujú a uh, nie, niekto vám možno povie, že veď poď sa zabaviť, poď sa zabaviť, vy tam pôjdete a budete trpieť, pretože uh, potrebujete čosi iné pre seba. Niekedy je človek obklopený ľuďmi a cíti sa sám. Takže mali by sme rešpektovať tento čas, kedy nás tá čierna diera volá a čo si máme zrecyklovať a čo si máme pretransformovať. Musím povedať, že v tomto čase naozaj som sa ocitala vo veľkých priepastiach a asi to je spôsobené tou konjunkciou Jupiter a Neptún. Jupiter a Neptún nám vytvára ilúzie a sú to planéty, ktoré sú v rybách. A dlho ešte budú v rybách. Všimnime si, že Jupiter a Neptún v konjunkcii spôsobil závoj ilúzie. Je to presne tak, ako som si myslela. Príde nejaká udalosť, ktorá sa bude Javiť ako skutočná a bude skreslená, bude Neptúnska, bude zahalená Neptúnom, bude zahalená e, svetom emócií a veľmi pokrivenou realitou, ktorú vlastne spôsobuje Neptún. Sú to také tie vzdušné zámky a e, sú to často skreslené svety, ktoré sú veľmi pokrivené. Uh, takže uh, samozrejme nemusím spomínať tú, uh, tú udalosť. Uh, je to vlastne ten, uh, ten masaker v tej buči. Uh, veľmi to kontroverzná téma, ktorú moc nebudem rozoberať. Ale všimnime si, že uh, naozaj uh, tá konjunkcia Jupitera a Neptúna vytvorila určitým spôsobom nejakú ilúziu. Vytvorila skreslenú realitu. Nakoniec sa ukázalo, to, čo sa ukázalo, že to nebolo celkom tak, ako sa prezentovalo. Informácie o tom si samozrejme môžete vyhľadať. No a takto to pokračuje odvtedy. Čiže eh, tento neptúnsky čas eh, je podľa mňa pre ľudí, ktorí majú vodné elementy, eh, rak, škorpión, ryby, eh, ktorí sú narodení eh, vo vodných znameniach, veľmi náročný si myslím. Eh, bude ich to ťahať eh, svojím spôsobom dole. A napriek tomu, že som posledné dni a týždne naozaj eh, robila tie veci, ktoré stále robím, tak som musela ako keby nájsť aj niečo ešte iné, niečo obmeniť, výjsť z toho stereotypu, pretože naozaj som sa nevedela dostať ako keby do tej sily. Ale to je opäť tranzit. Každý máme nejaký tranzit podľa toho, ako máme astrologickú mapu. Možno ľudia, ktorí sú ohniví, sa cítia teraz výborne, chodia vonku športovať a tak, a tak ďalej nejaký baraní alebo strelc, strelci. Čiže pre každého je to iné. Pre ryby to môže byť tiež dosť intenzívne, ale záleží vlastne ako to konkrétne synchronizuje s tou konkrétnou astrologickou mapou. Takže každý si teraz transformujeme iné veci. Niektorí ľudia sa už úplne odstrihli, ako keby od toho všetkého od tých videí, od tých informácií, od, od toho všetkého. A je to tak, že už sa ľudia niektorí nezvládajú na to pozerať. Ja si myslím, že je dôležité zachovávať taký, taký stred a taký kompromis. Samozrejme, keď vás to vyhadzuje z nejakej pohody, tak samozrejme, treba, treba to odstrihovať a treba sa vrácať k sebe. Ale na druhej strane, my by sme sa mali chcieť pozrieť na udalosti, ktoré sa dejú, pretože, ako som už spomínala, možno príde čas, kedy sa, sa ľudia budú musieť rozhodnúť, či zostanú na Slovensku alebo nezostanú na Slovensku, pretože sa situácia dramaticky zmení. Ja si myslím, že tá situácia sa bude meniť, samozrejme na to nepotrebujeme byť nejakí geniovia aby sme to vedeli, že sa to stane. Neviem, či ste si všimli, ale už sú informácie o tom, že sa rozputáva vtačia chrypka v Šanghaji. Neviem, či ste to videli, to video, kde vlastne ľudia majú lockdown a kričia iba z okien a vlastne zostávajú hladní. Čiže to je úplne alarmujúce. No a takto to možno bude vyzerať za pár mesiacov, kto vie. Kto vie, kto vie, kto vie. Uvidíme, ako povedal slepý. Takže toto všetko tu je. Čiže mali by sme hľadať taký stred. No a momentálne asi je to na každom z nás, ako sa s tým popasujeme. Ja som sa s tým tiež pasovala teraz tieto týždne. Tiež sa deje veľa vecí, veľa nových vecí, ale skrz tú bolesť a tú transformáciu som vlastne objavila veľa nových, nových vecí. Čiže ona to vždycky je tak, že z toho svetla, z toho z tej tmy sa dostávame do svetla na to, aby sme vyrástli, tak potrebujeme vlastne vstúpiť do tých bažín a Proste klásť si tie otázky. Niekedy sa do toho vyslovene pohrúžiť a namočiť. Ale e, mali by sme to niekde smerovať. E, to znamená, e, nie len tak zase, bezcielne sa do toho pohrúžiť a teraz nechať to tak, ale Aspoň si teda púšťať tie meditácie alebo, alebo niečo, čo nám urobí dobre. Uh, teraz ja som napríklad začala veľmi veľa maľovať skrz toho Neptúna, sa, sa vo mne spúšťajú úplne iné procesy, uh, menej som natáčala videí a viac som uh, ako keby šla do seba a veľmi pekné obrázky vznikli, ktoré budeme mať so sebou. Uh, teraz znovu tento týždeň pôjdeme. Na cesty, takže ja vám potom dám vedieť, kde budeme. Budeme mať so sebou aj tarotové hrnčeky. Veľa nových vecí teraz vzniká, avšak niekedy naozaj ide to cez tie čierne diery. Čiže mali by sme možno sami seba poznať a vedieť, že čo v takom prípade, kedy nás nič nebaví a čo v takom prípade vlastne robiť. Ďalšia vec, ktorá mne osobne veľmi pomohla a aj pomáha stále, je pobyt v tme. Niekedy sa stáva, že sa zatvorím do kúpeľne a naozaj uh, som v úplnej tme, až kým všetko nezmizne. Zo začiatku som mala veľmi veľké problémy s tým, pretože ako dieťa som sa vždy bála tmy, potrebovala som lampičku. Keď idem spať, tak tiež si zapínam selenitovú lampu, ktorá vlastne veľmi pekne svieti. Je to také naozaj biele, liečivé svetlo. Selenit je inač dobrý aj na celkovo na čistenie, aj na... Um, on vytvára vlastne mriežku, keď dáte na... Um, ako sa to povie... na okraj bytu, na rohy vlastne vášho bytu, keď dáte selenit na jednotlivé konce vášho bytu, tak to vytvorí nejaké pole ochranné. Takže deti napríklad, keď majú problém s nočnými morami alebo tak, o, so zlými snami, tak kúpte im selenit. selenit. O, kameň proste, sú aj privesky. Ja pracujem so solanitovým srdcom. vždycky, keď si sadnem na tú meditačnú podložku, tak to je ako keby také spojenie pre mňa s vesmírom. vždycky to zoberiem do ruky, poviem vesmíre. Teraz čo mám robiť? Úplne mi je na prd. No a teraz vlastne som odbočila. Takže vlastne ja si vždy zapínam ten selenit, pretože on vlastne aj čistí ako entity, čistí duchov, takzvaných. Odstraňuje vlastne aj entity z tela, takzvaných pšisedlíkov. No a čiže pre mňa je tma veľmi taká záľudná vec. Ale Časom, keď som to začala robiť častejšie, tak som sa uh, naučila vlastne v tom pobývať. A to je super, lebo keď vlastne všetko zmizne, zmiznú tie svetelné vnemy, tak naozaj vás to prinúti ísť dovnútra. Naozaj do seba, hlboko, hlboko, hlboko. A potom naozaj po tých 5 alebo 10 minútach, tak aj oči si oddychnú. A sledujete už len, ako aké je to, keď máte zatvorené oči a aké je to, keď máte otvorené oči. Aký je rozdiel medzi tmou so zatvorenými očami a tmou, kde máte otvorené oči. No a asi po 5 alebo 10 minútach tak začnete možno vidieť také malé, malé kryštáliky energie alebo skrátka niečo sa vám tam zjaví alebo u každého je to iné, ten, ten, ten proces. Takže to ďalšia vec, ktorá mne osobne veľmi pomáha, buď teda mi pomáha slnko, alebo mi pomáha tma. Ale keď je už úplne zlé, tak naozaj mi pomáha tma. Vtedy naozaj, ako keby potrebujem, potrebujem vyslovenie, aby zmizol ten svet. A aby ostal iba ten môj svet v tom vnútri, aby som vedela, čo sa deje, čo riešim, v čom je tá nespokojnosť, v čom sa skrýva tá nespokojnosť. Často sú to tranzity, často nevieme, prečo sa tak cítime, ale nejaký magnetizmus sa deje. Pretože my keď sa narodíme, tak vlastne keď vylezieme z toho tela, tak dostaneme taký ten otlačok, takú tú pečiatku, kedy máme vlastne v sebe ten konkrétny stav planét, ktorý sa odrazil v tom konkrétnom čase na oblohe, v tom danom čase a danom mieste. No a keď sa tie planéty hýbú, tak ono to vytvára nejaký magnetizmus a mohli by sme si naozaj milne navrávať, že sa nás to nedotýka, ale v okamihu, keď sa aj objaví spln, tá Luna jednoducho nejako to na nás pôsobí. Takže um, niekedy treba vyčkať a sú to tranzity. A počas toho tranzitu máme niečo pochopiť. Je to nejaká naša etapa, kedy zkrátka um, možno prechádzame nejakým prelomom. Veľmi často používam samozrejme aj karty. O, takže o, naozaj aj tie karty dokážu veľmi, veľmi výstižne dať odpovede na mnohé otázky. A dokonca včera, keď som meditovala večer tu, tak som sa tak rozprávala s vesmírom a normálne som zacítila, že aj tie kvety sa hýbu. A tie moje maranty, ktoré sa nazývajú modliace rastliny, tak oni um, normálne začali komunikovať. Vždy, keď tam sedím a meditujem, tak to je zaujímavé, že tie kvetiny, oni to cítia a oni um, normálne sa hýbu. Proste pohne sa nejaký líst. Um, a zkrátka, um, ako keby vyjadrujú to, že áno, my sme tu, my ťa počúvame. Čiže oni cítia tú moju energiu. Asi sa to hýbe na energetickej úrovni. A včera som sa normálne zľakla, pretože uh, tie rastliny ako keby mi normálne odpovedali na moje otázky. Ja som im hovorila, keď ma počujete, tak teraz pohnite listom. A oni sa pohli. <laughs> a ja som normálne skoro dostala infarkt, pretože už bola asi jedna hodina. Samozrejme, proste bola už noc. No a sú to také moje lásky zároveň si ako keby navyšujem pri nich energiu, pretože sa pozerám na ich štruktúru, aké sú krásne a ukážem vám určite ešte moje kvetiny, s ktorými pracujem a vždy sa pozerám, ako sa im darí, ako majú štruktúru a tak ďalej a tak ďalej. A tým vlastne sa dostávam aj do inej energie, pretože presmerúvávam pozornosť. No a takže aj rastliny uh, komunikujú a napájajú sa na nás a vedia nám dať niekedy odpovede na naše otázky. Uh, tak, um, asi už uh, je to dosť dlhý čas, čo rozprávam, 27 minút. Uh, skúsime ešte porozprávať o tom, ako na nás pôsobí Venúša v rybách a ako na nás pôsobí Mars v rybách. Tak, dúfam, že mi nebude odchádzať hlas, pretože sme veľa dnes hrali. Aj som ešte načítavala pre vás Transurfing, takže už uh, uh, sem tam bude preskakovať asi, asi aj hlas. Uh, takže, takže tak. No a takže si povieme niečo o Venuši vo Vodnárovi. Uh, vo Vodnárovi. V Rybách, vidíte. <kým> Venuša v Rybách. Venuša nám stelesňuje to, ako komunikujeme vo vzťahoch, ale je to skôr o partnerských vzťahoch. Je to o kráse, je to samozrejme aj o financiách. Um, Venúša um, v rybách stelesňuje obu. Takže je to príbeh o Šangovi. Šango bol boh hromu a boh bleskov, boh ohňa. A tento Šango mal strašne veľa mileniek, strašne veľa žien. A nakoniec si zobral za ženu obu. E, oba nám stelesňuje Venušu v rybách. Pochopíte neskôr v príbehu prečo. Takže oba bola taká veľmi jemná e, žena. E, veľmi taká poddajná. E, presne také, aké sú ryby. O, takže preto aj stelesňuje Venušu v rybách. Ten rybací aspekt. No a všetko išlo hladko. Šango celkom dobre žil s obou. Pretože Šango bol boh ohňa a ona bola taká výla vody, dá sa povedať. Potom ale do hry prišla Oja. Oja je... Vrtošíva bohyňa počasia a neskôr sa stala bohyňou pohrebíska, pretože bohovia ju potrestali za to, čo urobila obe. <laughs> Takže máme obu, to je tá rybacia a máme oju, to je tá veterná. No a táto oja, tá veterná žena, ona utiekla od svojho muža, ktorý bol strašný vorkoholik, pretože uh, tento kováč. Stále pracoval, takže to ju moc nebavilo. To sú vzdušní ľudia, ktorí vlastne sú dosť prelietaví, takže oja vlastne reprezentuje vzduch, určitú prelietavosť. No a v momente, keď sa uh, objavila aj na scéne oja, tak Shango tak spozornil a veľmi ho zaujala, pretože ako, č, uh, ako boha ohňa uh, ho zaujal vzduch a zaujala, zaujalo ho aj to, že je taká vrtošivá, taká bláznivá. Proste cítil tam ten vzduch. No a čiže Šango nakoniec mal dve manželky. mal Oju a mal Obu. Takže tieto dve ženy celkom nažívali v shode. Ale um, oba si všimla, že Šango sa nevracia už večer k nej do postele, už ju neobšťastňuje, už ju nehladká, už ju neláska. A začala ho zaujímať viac táto vrtošivá bohyňa počasia Oja. Začala tak trošku na ňu žiarliť. No ale typické pre ryby je, že sa vyhýbajú konfrontácii. Takže um, ona to vlastne Šangovi nepovedala, ale povedala to Oji. Bol to veľmi zlý výber, že sa postiažovala práve ako keby tej konkurencii, dá sa povedať. No a také sú ryby presne. Venúša v rybách bude produkovať dôverčivosť vo vzťahoch, až takú najvitu. No a tento príbeh je trošku taký tragický, aj komický zároveň, pretože vlastne Oja si trošku z oby vystrelila. Oja povedala obe, aby odrezala si svoje ucho a dala ho do polievky a dala ho zjesť Šangovi, aby nič nezistil a vtedy ho bude mať iba pre seba. Samozrejme, oba tak urobila, odrezala si ucho, obviazala si ucho šatkou, bola slušná, milá, prišla, naservirovala svojmu manželovi polievku s tým uchom. A Oja sa začala smiať, z čoho sa samozrejme tá rybacia oba zrútila. Toto je presne tá situácia, kedy tu vidíme, ako reagujú ryby. Ryby sú veľmi dôverčivé a Venúša v rybách, ľudia, ktorí majú v astrologickej mape Venušu v rybách, budú trošku možno až zneužití, pretože ľudia, ktorí majú Venúšu v rybách vo svojej astrologickej mape, tak uh, budú takí súcitní pre utrpenie druhých a možno sa stanú aj uh, obeťou manipulácie. A ryby často príjmajú túto obeď, pretože si hovoria, že obeď je potrebná. To sa niekedy prehupuje do extrému a často sa stávajú martýrmi. Dá sa povedať, že vo vzťahoch sa bude možno prejavovať presne tento moment, kedy um, môže byť v tom partnerstve niečo také, ako že um, jeden druhého bude chcieť zmiasť, bude ho chcieť získať nejakou manipuláciou. Alebo tam bude prílišné martýrstvo, bude tam obeď. Ten človek si povie, že musím toto urobiť pre rodinu. V závere však stratí sám seba, ako oba stratila ucho. Toto ucho nám stelesňuje vlastne to, že, nie že Oba vlastne nechce počuť. Ako keby ona, ona nechce počuť to, čo sa deje, nechce ísť do konfrontácie a radšej stratí kus samej seba, aby konfrontovala. Toto je veľké posolstvo pre Venušu v rybách. Je to veľké posolstvo celkovo pre ľudí, ktorí majú slnko v rybách. Je to, je to taký rybací aspekt, dá sa povedať urobím obeď, ale tá obeď môže znamenať nejakú moju stratu. A skôr než sa nazdám, tak niečo stratím, čo bolo veľmi cenné, pretože ucho je veľmi cenné, ale už to nevrátim naspäť. Takže tento príbeh sa končí tak, že Šango vlastne Vyhodí z domu túto vrtošivú bohyňu počasia oju. A takisto ale sa odvráti od oby, pretože je mu to protivné, že čo, čo vykonala vlastne, že sa takto zmrzačila. Um, to nám vlastne ukazuje, že keď uh, ryby uh, majú takéhoto, keď ryby majú pri sebe partnera alebo partnerku, tak môže sa stať presne toto, že oni sa obetujú pre tú rodinu alebo pre nejaký cieľ a v závere ale stratia seba, nemusí to byť pochopené, ten partner sa otočí chrbtom, odchádza, pretože už nechce mať nič spoločné s človekom, ktorý vlastne stratil sám seba. Um, niektoré príbehy hovoria, že, um, že vlastne vyhodil iba túto bohyňu počasia, ale niektoré príbehy hovoria, že sa odvrátil aj od oby, pretože oba stratila niečo sama zo seba. Toto je veľké posolstvo pre toto obdobie, aby sme nestratili časť samých seba, niečo z nás. Um, Niekedy um, ľudia chcú sa prispôsobiť, chcú urobiť tú obeď a potom vlastne naozaj um, je to až do takej miery martyrské, že stratia sami seba. Čiže toto je odkaz vlastne tohto príbehu, odkaz Venúši v rybách. Um, no a vlastne Oja je potom potrestaná bohmi a stáva sa vlastne z nej strážkyňa pohrebiska. Takže všetko ako keby, čo sa týka cintorínov a takýchto vecí, patrí vlastne, vlastne tej vrtošivej oji a uh, všetko také vodné a to, to nadzemou patrí obe Čiže oja a oba, to bola venuša v rybách. A teraz ešte si poďme niečo povedať o Marsovi v rybách. Mars nám reprezentuje vlastne konanie a to konanie teraz vlastne má rybaciu energiu. Čiže zase je tam pasivita rybacia, nie je to taký rázný čin ohnivý, ako by sa mohol zdať v Baranovi alebo v zemských znameniach, kde je to až na kovovej úrovni. Zkrátka, konanie sa teraz bude prejavovať ako najväčšia pasivita. Bude to vodné, bude to rybacie, možno to bude martýrske, možno bude veľa samovrážd v tomto období. možno sa budeme potápať na tom úrovni konania je to vlastne veľmi rybacie. No a Mars v rybách nám reprezentuje psyché. E, neviem, či poznáte príbeh psyché, ale keď ho nepoznáte, tak by ste ho mali poznať, pretože dá sa z neho veľa naučiť. E, nie je to len pre ľudí, ktorí majú vo svojej astrologickej mape Marsa v rybách. Ale je to pre nás všetkých, čo sa máme naučiť tento čas. Máme sa naučiť, vlastne Psyche dostala také skúšky od Persefony. Sú to vlastne tri základné lekcie, ktorými ona musí prejsť. Takže Psyche vlastne bola taká princezná v Grécku. A bola veľmi krásna, bola prirovnávaná k Afrodite. No a rozúrená Afrodita vlastne potom oh, trošku na ňu žiarlila a požadovala od psyche, aby bola obetovaná a prikovaná ku skale a zožraná vlastne príšerou. Pri Takže psyche sa samozrejme tomu podriadila. Tu vidíme vlastne to, že psyche reprezentuje zase tú rybu. Je tam zase obeď, ale je to dobrovoľná obeď. Áno, ja idem do toho. <laughs> uh, um, ryby častokrát uh, ako keby nevedeli, do čoho idú, respektíve možno sa im to zdá tak ušľachtilé, že zkrátka to nevnímajú ako že to je nejaké martyrium a vnímajú to ako určité hrdinstvo, dalo by sa povedať áno, ja idem do toho, budem prikovaná ku skale a budem zožraná príšerou. No, neviem si to osobne predstaviť, ale budiš. E, tak toto bolo z psyché. a preto psyché reprezentuje Marsa v rybách. E, nebol tam ten čin. Ale počúvajte ďalej, ako ona prechádzala. Je to veľmi dôležité. Takže bola priputená kuska, čakala na svoj osud samozrejme. E, e, je to taká rybacia črta, ľudia v znamení rýb často hovoria, že je to osud, alebo je to dané, alebo je to... Skrátka cítia tam um, nejakú silu, ktorá ich vyslovene vedie životom a niekedy ich to natoľko premáha, že nie sú schopní sa ako keby vynoriť z tej vody a povedať si, no moment, ale ja nechcem trpieť, ja nechcem byť závislý, ja nechcem lipnúť, ja nechcem neviem čo všetko. Nechcem byť zožraná, zožraný prišerov. <laughs> Čiže mm, toto je opäť také rybacie. No a keď tam tak bola priputaná k tej skale, už teda bola takmer zožratá príšerou, tak ju zbadal Eros. Eros bol syn Afrodity, no a bol samozrejme boh lásky. Okamžite sa do nej zamiloval, zachránil ju, zobral ju preč, odniesol ju do vysokého svojho hradu a tam vlastne ako keby boli obidvaja spolu v tme, pretože Eros trošku tak sa obával svojej matky, pretože Afrodita keby zistila, že má vzťah so smrteľníčkou, tak by to nebolo celkom, celkom dobré. <laughs> takže, uh, takže vlastne psyche, ona ako keby ani nevidela jeho tvár a stretávali sa stále v tme. Tak do toho prichádzajú jej sestry. Ty -ty -ty -tum, ty -ty -ty -tum. Ako to už býva, prichádzajú sestry, prichádzajú ženy a hovoria, ale ako to, ako to? Možno, že on je netvor, možno, že toto, možno, že toto, možno, že hento, možno, že toto. Poznáte ženy, to často robia, že vám dajú také, také otázky a semiačka do hlavy, že čo keď, čo keď, čo keď, začnú s čo keď bizmom. Presne takto to bolo s týmito sestrami psyché. A jedna z nich jej povedala, a čo keď je on netvor a ty to len nevidíš a má krásny hrad, ale v skutočnosti je ohavný, je to nejaká príšera. No, tak, podarilo sa to. Naozaj psyché si povedala čo keď, čo keď, čo keď. No a je to vlastne niekedy hlas práve toho skeptika, ktorý zobudí ryby. Je to, niekedy je ten skeptik potrebný vyslovene, aby v tom človeku zbudil nejakú zvedavosť. A takto to bolo aj zo psyché. A psyché zobrala sviečku a išla, išla, išla jednoducho do erosovej izby, tam na ňo posvietila sviečkou. Ale čo sa nestalo, spadla, spadol jej vosk na jeho tvár uh, a tým ho zobudila. Eros sa samozrejme strašne naštval, vyletel z okna, odišiel. <laughs> uh, takže um, Persefona vlastne ju prichytila pri tom, ako uteká z toho hradu, prichytila psyché. No a povedala jej, že pozor, pozor, pozor. Ty musíš persefona, Afrodita, Afrodita. <laughs> Afrodita, Afrodita vlastne matka Erosa, povedala jej, že musíš zložiť skúšky, musíš zložiť jednotlivé úlohy. Keď aby si dokázala, že si vhodnou manželkou pre, pre Boha, pre, pre môjho syna, musíš zložiť naozajné ťažké skúšky. No a rozrušená psyche súhlasila samozrejme. Tak, aké sú tie skúšky? Počúvajte pozorne, sú to skúšky, ktoré musíme teraz ako my všetci v tejto energii zvládnuť. Prvá úloha mala rozstriediť obrovskú hromadu semien a jadier na menšie hromádky podľa druhu. Už už to chcela vzdať, ale objavili sa mravci. Kolónia mravcov jej naozaj pomohla. No a je to vyslovene o tom, že mravci sú symbolom trpezlivosti. Budeme potrebovať mravčiu trpezlivosť, aby sme prekonali rôzne skúšky, budeme potrebovať triediť, s akými ľuďmi sa budeme stretávať, čo je pre nás dôležité, aká bude tá budúcnosť, možno sa budeme potýkať aj s vážnejšími otázkami, či tu chcem zostať, či tu chcem odísť, akých ľudí chcem stretávať, akú prácu chcem mať, na čo sa mám sústrediť, čo je pre mňa dôležité, ako vidím seba v budúcnosti, aké sú moje plány. Takže musíme vlastne roztriediť to na kôpky a mať tu vyslovene mravčiu trpezlivosť. Musíme si aj vytýčiť cestu, ktorou sa budeme uberať a nejaký cieľ, aby sme vedeli, ako ďalej. Niekedy, keď nemáme motiváciu, tak zkrátka nemáme tú správnu iskru. Potrebujeme iskru, ako keď zapálime sviečku a chvíľku to potrvá, kým ten knot sviečky sa rozhorí. Toto presne potrebujeme, aby sa to zapálilo. <gülíž> tak e, druhá úloha vlastne, e, bola trošku ťažšia. Takže e, psyche mala zachrániť trochu rúna zo stáda veľkých baranov ktorí zapasili každý deň na lúke. Takže o, je tam téma ohňa. V prvej lekcii bola téma zeme, bola to téma mravcov. O, a ryby sa často musia učiť zemským skúškam, musia sa uzemňovať. To je tam mravčia trpezlivosť, je to zem. O, druhá skúška je ale oheň. Baran patrí do ohňovej kategórie, ohňivej. Čiže. O, Vlastne psyche sa trošku musela rozhliadnúť a počkať. Pomohlo jej, že počkala, vlastne, kedy sa, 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 sa tí baráni vyslovene napasú, um, pretože keby tam vošla v nepriaznivý moment, keby nepočkala, vtedy keď sú v tej hre a, a skrátka keby to unáhlila, tak by bola vyslovene rozmačkaná a neprežila by Druhá skúška je vlastne o tom, aby sme vedeli, kedy máme počkať, kedy máme prehovoriť, kedy máme odísť. Kedy sa máme stiahnuť vlastne zo scény, kedy máme sa stiahnuť do seba, kedy naopak sa máme ako keby dať viac do toho priestoru, kedy máme povedať, že aj ja som tu, kedy máme stanoviť si svoje hranice a tak, a tak ďalej. Čiže druhá skúška je taká skúška ohňa, by som povedala. Baran častokrát vychrlí nejaké slova a potom je mu to ľúto. Čiže niekedy je mlčať zlato a niekedy je aj počkať a pozorovať zlato. Keď sme v nejakej spoločnosti, kde to s nami nerezonuje, tak mali by sme najskôr len tak uh, pozorovať veci, chvíľku byť ticho a to je vlastne to, že počkať na ten správny moment. Počkať na správnu kúpu auta, počkať na správnu kúpu domu, počkať, nerobiť to unáhlenie, nerobiť to baraním spôsobom. Čiže to je vlastne druhá lekcia psyché. Čiže tam jej pomohlo, že vlastne počkala a potom našla kúsok ako keby voľný, zachytený na stromoch. A to pozbierala. Čiže nevstupovala medzi tých gladiátorov ako keby a neprovokovala tých baranov, ale ona počkala si na tú správnu chvíľu. Čiže učíme sa v Marsovi v rybách, kedy počkať na tú správnu chvíľu a potom konať. Tretia úloha. Tretia úloha bola taká, že mala psyche zachytiť do uh, flášky vodu, prúdko tečúcu vodu, ale bolo to vo veľmi strmom údolí, v tak strmom údolí, uh, ktoré možno by žiadne smrteľník nedokázal uh, ako keby sa tam dostať. Bolo to veľmi náročné vôbec sa tam dostať po tú vodu a už vôbec zachytiť do, do tej fľašky tú tečúcu vodu. Čiže tam jej, tentokrát jej pomohol orol. Oro nám symbolizuje vlastne taký odstup. Všimnime si, v šamanizme sa pracuje často s pierkami, nenadarmo. A pracuje sa často s perspektívou orla, pretože orol má nadhľad, lieta vysoko, áno, síce niekedy je sám, ale on to vidí z inej perspektívy. Často uh, ryby sa noria do svojich bážin a veci nevidia správne. Ľudia, ktorí, maj, ktorí majú príliš veľa vodných uh, živlov vo svojej astrologickej mape, majú tam ráka, majú tam škorpióna, na každom kroku ryby. Sú takí ľudia, ktorí majú polovicu svojej astrologickej mapy ryby. Tak sa veľmi často vyslovene... Um, vyslovene sa... Noria, noria v tých bažinách, vyslovene sa bažinujú, ako keby v tom bláte sa máčajú, v tom bláte, v tých emóciách, stále sa im to točí, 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 točí dookola. A vtedy vlastne prichádza ten orol, ktorý nás učí, že máme odstúpiť od veci, máme, máme skrátka trošku zase vyčkať, ale ako keby... Máme zlietnúť sami nad seba a pozrieť sa ako keby nie celkom z toho nášho tela, ale trošku... Um, je, je to náročné, lebo my, my to celkom neovládame. Dostať sa z nášho tela to je um, náročné, ale keď sme veľmi pozorní a veľmi všímaví a budeme sa pokúšať pochopiť ako keby z nadhľadu, dať si ten čas ticho, nejakú introspekciu, zároveň vedieť vystúpiť ako keby z toho celého, tak sa dostaneme na úplne inú úroveň a to je ten orol, to je ten vzduch. Tentokrát je to vzdušná úloha. Takže zrazu sa vznesol orol a nabral jej tú vodu z tých nebezpečných vln. Toto je trošku aj o synchronicitách. Ako sme schopní sa naladiť na synchronicity. Niekedy sa zdá, že naše úlohy nezvládame. A niekedy naozaj potrebujeme trošku sledovať, aké symboly vlastne nám ten vesmír posiela. Často je to niečo, čo počujeme, čo vidíme, čo sa nám zjavuje aj na internete. Um, je, to, je to rôzne. Často to môže byť jedno slovo na billboarde, ktoré, ktoré vidíme v správnych čas, keď si kladieme otázku, ako ďalej. Zrazu sa to tam objaví, a, ale veľa ľudí si povie, ale no tak čo, no, tak proste nejaký sprostý billboard. A niekedy vypíname my tieto synchronicity potom, keď sa stanú nejaké zlé veci, tak si povieme, a ja som to vedel, ja som to vedela, <laughs> bolo to tam, vesmír mi to dal a ja debil, ja proste čuťmačka som, som to vôbec nechcela uznať, že takto, takto to bolo. Čiže uh, niekedy sa zdá, že tá úloha je nemožná, ale um, stačí vyčkať a stačí požiadať o pomoc aj tie vyššie sféry a ono sa to objaví. Ale neobjaví sa to tak, ako si to my myslíme, uh, že by sa to malo objaviť. Objaví sa to, možno príde nejaký úplne iný scénar. Možno nás niekto zastaví a povie Hej ty, mne sa zdalo, že toto a toto a toto a, a, a už proste prebieha nejaká komunikácia čiže musíme byť otvorení vlastne tam. Orol je o vzduchu, o prelietavosti a o výškach, o inom pohľade, o inej perspektíve. Proste toto všetko je orol. Tak, takže orol vlastne nás upozorňuje na taký náhlad. Štvrtá posledná úloha um, je vlastne tá najťažšia. Psyche um, zostupuje do podsvetia, má prejsť podsvetím a má si um, ako keby vypožičiať um, pre Afroditu, lebo Afrodita bola v podsvetí, persefoninu skrinku krásy. Um, môžeme povedať, že Krása vlastná Persefone je iná ako krása, ktorá je prisudzovaná Afrodite a Psyche. Pretože um, Afrodi Af Afroditiným <laughs> darom je taká schopnosť, schopnosť zvádzať, vábiť, okúzliť a priniesť hlavne rozkoš telu zmyslom, predstavivosti. Je to taká mágia, také niečo, niečo, také čarovné. No, ale Persefona, kráľovna podsvetia, má iný druh krásy. A je to krása duše. Je to krása duše, pocitov takom, takej vyrovnanosti. Je, tam, je to niečo, čo zažívame po dlhom, zápase po nejakej búrke s, s vlastným podsvetím, dá sa povedať. Každý máme to vlastné podsvetie, ktoré je plné démonov a ktoré vlastne musíme občas prekonať. Občas. No, prekonávame ho vždy. A zapínajú sa tam niekedy stále tie isté, tie isté, tie isté veci. Tak. Um, čiže. Um, toto je veľmi dôležitá úloha a je to tak, že tu dostáva psyche ešte ťažšiu skúšku, pretože aby tá úloha bola ťažšia, tak psyche musí v každej zatáčke vlastne sa stretnúť s takou stratenou dušou, ktorá je doslova polutovania hodná. A táto duša ju bude za každým prosiť, aby sa zastavila a pomohla jej. Toto je veľmi ťažká skúška pre ryby, pretože ryby veľmi, veľmi, veľmi silno vnímajú utrpenie druhého človeka. A ľudia so slnkom v rybách, ľudia s aspektmi v rybách, či už je to Mars v rybách alebo Venúša v rybách, by sa prirodzene možno zastavili a pomohli tomu človeku. Čo by sa však stalo, že táto stratená duša by ich stiahla ešte viac dole, ešte viac do hlbšieho podsvetia, ešte do hlbšieho poschodia. <t> Takže by bola zatratená spolu s nimi. No a toto je pre súcitné a empatické ryby tá najťažšia úloha. Takže čo sa teraz bude zjavovať, možno nám veľa ľudí sa bude zjavovať, ktorí budú prosiť o pomoc, ale niektorým nebudeme schopní pomôcť, pretože budeme mať čo, čo robiť sami so sebou v tomto zvláštnom tranzite Neptúna. <laughs> a musíme niekedy ísť ďalej a byť takzvaní zdravosobeckí tak už počujem mnohých, ale, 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 čo to je, čo to je, čo to je. Klesla u mňa na 100 bodov. <laughs> ale niekedy to je naozaj tak, že niekedy si myslíme, že sme dostatočne silní a že my to dáme a budeme tu pre druhých. Ale sú tranzity, ako je podobne, ako je tento, ktoré sú veľmi náročné a ktoré sú o tom, aby sme sa sústredili sami na seba. Tak v tomto bode sa musíme naučiť povedať mnohým ľuďom nie. Vieš čo, nepojdem s tebou, pretože sa na to necítim. Vieš čo, nepojdem s tebou, pretože ma to nebaví. Vieš čo, nepojdem s tebou, lebo si budem čítať doma knihu. Vieš čo, neber to osobne, ale chcem byť sám. Chcem sa venovať sám sebe, sama sebe. E, toto je dôležité pre toto obdobie. Je to dôležité, aby sme to vedeli si tie zhranice ustrážiť. Aby sme vedeli včas povedať nie, skôr, než kým nás to neprevalcuje. Takže... Ale tie príšery tam dole, samozrejme, to môžu byť aj nejaké presvedčenia iných ľudí, ktoré, ktoré nás môžu stiahovať. Môže to byť všeli čo možné, čo sa tam bude zjavovať. Môžu to byť ľudia, môžu to byť vzorce, môžu to byť rôzne mechanizmy, s ktorými sa budeme potýkať. A ja si myslím, že v tomto období je to naozaj tak, že Slováci strašne pomáhajú. My sa rozdávame, my pomáhame Ukrajine. Áno, my to dáme, my na to máme, my sme súcitní, my sme, my sme tak naivne dobrí, počúvajte, že v konečnom dôsledku na to doplatíme. Nezabúdajme, že ten, kto sa nepoučí z lekcií, je nútený prejsť násilnými lekciami. Takže dnes som čítala, že do nejakého augusta alebo najviac do novembra sme schopní nejako s tým plynom prežiť. Potom, keď nezaplatíme vlastne v rubloch, tak budeme odstrihnutí a budeme musieť hľadať nejaké iné cesty. už som videla články, že plyn bude drahší o 100% a tak ďalej a tak ďalej. Ľudia si to zatiaľ nevedia predstaviť, čo to bude znamenať, ale dotkne sa to všetkých, ako náhle ľuďom príde faktúra, ľudia pochopia, čo to znamenajú zmeny, ľudia pochopia, čo to znamená ísť násilnou cestou, ľudia pochopia, že opakujeme tie isté lekcie dookola, že sme sa nepoučili. Ten, kto sa nepoučí, ide automaticky od znovu. Ale ten, kto sa nepoučí viackrát, možno spadne ešte do nižšieho poschodia, do nižšieho podsvetia a bude musieť znovu opakovať, znovu musieť prechádzať tou istou lekciou. O, sme na kolektívnej úrovni. Teraz sa rozprávame o tom, ako, ako to bude, ako, ako budeme ako krajina to zvládať. Čiže vidím to tak, že naozaj my sa rozdávame a my... Ako keby zachraňujeme tie, tie duše. Áno, je to hrozné, keď ľudia utekajú pred vojnou, áno. Ale ó, je to tak, že mnohí ľudia to aj zneužívajú. Takže vôbec tu nebudem hovoriť o tom, ó, aké kto má skúsenosti, aby, aby toto video ešte tu bolo na tomto kanáli. <laughs> Pretože som počula rôzne rôzne historky aj od učiteľiek, že vlastne tie, tie, tie deti z Ukrajiny, tak oni vlastne ako keby to, to zneužívajú mnohé a keď treba niečo platiť, tak oni povedia, mňa sa to netýka. Mňa sa to netýka. <laughs> ja som z Ukrajiny, mňa sa to netýka. Čiže... Um, Áno, nie je to čierno-biele, proste sú aj takí, ktorí naozaj zažili to, čo zažili a jednoducho sa zbalili a proste nemusíme sa vôbec o tom baviť, nie je to vôbec čierno-biele. Ale chcem povedať, že tento príbeh úplne sedí, pretože my sa naozaj rozdávame a my zachraňujeme tie stratené duše. Ale zabudli sme na seba a to je presne ryba. Zabudli sme na seba, ako budeme fungovať, že to bude ekonomická samovražda, že to proste poznačí mnoho ľudí, že možno mnoho ľudí aj spacha samovraždu, že už to nebude schop, schopných, ľudia to nebudú schopní akože ustať, pretože jednoducho nebudú mať z čoho to zaplatiť. Takže toto mi úplne sedí, Čiže toto je taká uh, najzákladnejšia, uh, by som povedala, a najdôležitejšia lekcia pre nás v tomto období. Um, byť zdravosebecký, vojsť do seba, venovať sa sebe v tomto období, vojsť do tých svojich emocionálnych zranení, do tých svojich sračiek, do tých svojich vecí, ktoré máme riešiť, vymotať sa nejako z toho blúdneho kruhu, z tých čiernych dier, niečo stransformovať a ísť ďalej. A bohužiaľ, niekedy sa ne, nemôžeme obzerať stále na, na, na právo, na ľavo, pretože nás to zmetie. Pretože jednoducho nás to pohltí. Takže musíme vedieť hlavne, kam ideme, čo chceme, stavať nejako na tom a budovať tú svoju silu, či už psychickú a fyzickú. Takže ó, samozrejme tento príbeh končí šťastne. Čiže psyche bola opäť s erosom a všetko skončilo vlastne šťastne. Takže ó, príbeh sa končí tak, že iba vtedy, keď ó, Mars v rybách vlastne dospeje... <kým> A je schopný si vlastne vytvoriť tie svoje hranice a nespolieha sa vlastne na partnera, partnerku, na nejakého gúru, na nejaký koncept, na, na niečo. Hľada to proste sám v sebe. Je zodpovedný, nerada to hovorím, pretože slovo zodpovednosť viete, ako sa teraz pokrivilo v posledných rokoch ale je tak skutočne zodpovedný, tak, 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 tak zdravo zodpovedný, tak vtedy vlastne vyrastie. Vtedy všetci vyrastieme, keď um, nebudeme proste lipnúť na veciach, keď um, budeme si vedieť nastavovať svoje hranice, budeme vedieť, čo potrebujeme a budeme vedieť aj triediť a budeme vedieť aj správnu chvíľu vlastne urobiť ten krok, v správnu chvíľu počkať. Tak, toto je vlastne príbeh Psyche. Toto je príbeh Marsa v rybách, ktorý nás učí vlastne tieto štyri lekcie. Tak, zopakujme si ich ešte raz. Tak, prvá lekcia, triedíme, ako aj Psyche triedila proste na tie hromádky, semena, Jadierka a zkrátka vtedy jej pomohli mravci, čiže je to zemská lekcia. Niekedy je dobré možno aj nakresliť si kruh a predstaviť si, že tuto som ja v tom kruhu a ktorých ľudí vlastne chcem pustiť blízko, ktorí budú v tom kruhu ktorí budú trošku tak o, mierne začiarov a ktorí o, už tam nebudú, možno aj, <laughs> ktorí, o, ktorých budem tak menej kontaktovať, tak nejako sporadicky, ktorí sú tí, ktorí, ktorí mi niečo dávajú, ktorí mi niečo prinášajú, pretože sa hovorí, že človek je priemerom piatich ľudí, s ktorými sa stretáva. Takže porozmýšľajte, o, ako to je u vás. Čiže niekedy je dobré si toto aj takto povedať. A samozrejme je dobré si aj ujasniť, že čo vy vlastne chcete od toho života. Veľa ľudí si manifestuje priania, a... ale keď sa ich spýtam, že čo, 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 aké kroky si urobil, urobila, tak um, ľudia povedia, no ale to by som musel a to by som musela a už potom začína sa ozývať tá myseľ. Čiže musíme prechádzať aj do činu, aby sme nielen vizualizovali vzdušné zámky, uh, si to predstavovali, ale musíme vlastne byť čestní k sam, sami k sebe, uh, len vtedy vlastne sa to odrazí a musíme mať tú mravenčiu trpezlivosť. To je lekcia číslo jedna. Mravenčia trpezlivosť je veľmi dôležitá. Občas uh, chceme veci mať rýchlo, ale keď je za tým práca, keď ste čestní sami k sebe uh, a snažíte sa nejakým spôsobom prekonávať seba, rozvíjať sa, tak musí sa to niekde proste pozitívne odzrkadliť. Niekedy sú to malé, malé, malé milimetre, že vám budú prichádzať nejaké veci pozitívne. Uh, niekedy nám tie veci prichádzajú a my chceme ešte viac. <laughs> Takže musíme mať mravenčiu trpezlivosť. V druhej úlohe mala zachrániť uh, to rúno, uh, kedy tí barani vlastne mala tam vojsť medzi tých baranov. Takže pozor, uh, musíme aj vedieť, kedy sa zapojiť do masy a kedy nie. Pretože niekedy nás tí baráni môžu rozmačkať. To je niekedy aj to, že vyjadríme svoj názor v skupine, v ktorej nie sme vítaní, v ktorej nie celkom sa cítime dobre a s ktorou nie celkom rezonujeme. V skupine, kde nie celkom rezonujeme, my vyjadríme nejaký názor, náš veľmi intimný názor, náš, náš veľmi vyhranený názor a tí ľudia nás proste rozmačkajú. Takže rozlišujme, v akej sme spoločnosti. Keď sme v spoločnosti trošku inak rozmýšľajúcich ľudí, tak nebudeme do pléna hádzať nejaké psychologické témy, nejaké hlboké témy. Skrátka, budeme skôr počúvať, budeme skôr uh, pozorovať. Teraz to platí dvojnásobne, pretože dnes vyjadríte nejaký názor a veľmi ostro ste konfrontovaní, veľmi ostro si ľudia píšu, už ja si to píšem, ona povedala toto, ja si to píšem. Úplne vidíte na tom pohľade uh, ľudí, ako sa ten pohľad zmení. A ako už oni skenujú a už si hovoria, aha, už to dávam do, tá, do databázy, takže ona toto, ona toto, aha, aha, ona toto. <t> takže musíme naozaj rozlišovať. Dôsledne rozlišovať. Niekedy treba dlhšie čakať a potom rýchlo, rýchlo, rýchlo ísť do akcie. S príležitosťou je to tak, ako s obracaním omelety. Keď obraciate omeletu, predstavte si vajíčkovú omeletu, keď robíte, Vymiešate vajíčka, dáte to tam na panvicu a teraz to musíte otočiť. A v momente, keď to otáčate, tak to musíte podbrať a musíte to pf, rýchlo dať na druhú stranu. Keď to neurobíte a budete sa s tým veľmi zapodievať do detajlov, že ako to otáčam, tak sa vám to roztrhá. <laughs> Čiže. To je presne ono, že v správnu chvíľu ona tam v správnu chvíľu vošla medzi tie barany, pozbierala to, kedy teda tie barany tam neboli, vynimočne, pozbierala to a mala to. To je tá ohnivá reakcia, čin. Bum, príde impuls, robím. Nerozmýšľam. Lebo za dve minúty sa zmení uh, akcia, zmení sa, teda, zmení sa uh, ten celkový obrázok, a už tam budú barania, a už to bude iné. Už tam bude možno niekto v prostredí, koho, koho nie celkom uh, zaujímam, <glávodí> alebo kto mňa celkom nemusí a už tam bude niečo iné, bude tam nejaká iná energia. Čiže uh, musíme vlastne urobiť náhle rozhodnutie pod Omeletu a ísť do toho. <glávodí> to je vlastne využitie tej príležitosti. Tretia úloha tam je ten prúd tečúcej vody ktorý bol, bolo treba zachytiť vo veľmi strmom údoli a tam vlastne ona si privolala toho orla teda pomohol jej ten orol orol je vlastne tá zmena perspektívy takže častokrát sa zdajú skúšky ťažké ale naozaj niekedy možno stačí zmena úhla pohľadu to je ten orol, ktorý vidí veci z nadhľadu. A zdoláme aj takéto údolia, ktoré sú veľmi strmé, pretože už sa nám to možno nezdá až také ťažké v tej chvíli. Je to aj o tom, aké máme presvedčenia v Gebuli. Čiže nič nie je nemožné, len tie prekážky si vytvárame niekedy sami. Štvrtá úloha, najtežšia úloha v tomto období prejsť pod svetím, neobzerať sa a nedávať priestor strateným dušiam. Je to pre nás veľmi dôležité teraz, aby sme nachádzali vlastne takú svoju vlastnú silu a aby sme sa príliš často nevyčerpávali nejakými impulzami, ktoré, ktoré nás oslabujú. A nie je to vôbec sebecké, pretože najskôr si musíme dať kyslíkovú masku v lietadle my sami, až potom ju môžeme dať druhému. Čiže aby sme boli zdravo sebeckí, aby sme si nastavovali hranice. Nezabudnite, že len vtedy, keď nastavujeme si svoje hranice, tak len vtedy vlastne rastieme. Pretože keď do všetkého, keď, keď, na všetky veci hovoríme áno, áno, ja tam pôjdem, áno, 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 tak dospeme k tomu bodu, že sa staneme martýrmi, stratíme vlastne niečo sami zo seba, ako tá Venúša v rýbách, ako tá oba. Ona si odrezala ucho, proste chcela, chcela, chcela sa prispôsobiť. Tak strašne chcela tú lásku toho Šanga v tom príbehu Venúši v rýbách že ona bola schopná stratiť aj samu seba. Čiže toto sa bude teraz odzrkadľovať vlastne aj v tých vzťahoch a, a toto sa bude odzrkadľovať vlastne v tom konaní. To konanie bude teraz zaseknuté a ľudia, ktorí majú v astrologickej mape Marsa v rýbách, nech nezabudnú, že musia stále prechádzať týmito štyroma fázami vlastne týmito štyri, štyrmi lekciami, ktoré, ktoré vlastne sú lekcie psyché, na to, aby ona postupila ďalej. Čiže musí najskôr vytriediť, potom musí správnu chvíľu počkať, musí konať správnu chvíľu, musí, musí sa vzniesť ako ten orol, Viac si všímať, čo sa deje na okolo mňa, ako, ako čo, čo, ako teraz, ako to je, vidím to správne. Nebažinovať sa v tom močiari, vodné znamenia to tak majú. A štvrtá konečná lekcia: niekedy nás naozaj oslabujú tie stratené duše na tých nízkych frekvenciách, ale bohužiaľ my nemôžeme pomôcť každému. A nemôžeme hlavne pomôcť ľuďom, keď sami vybračne nie sme celkom, celkom na, tých, na tých vyšších frekvenciách. Kedy, kedy sa sami necítime so sebou dobre, tak vtedy o, nás tí ľudia naozaj môžu stiahnuť do svojho nižšieho podsvetia do ešte väčších stavov démonov a príšer a presvedčení, ktoré nič nemajú spoločné s nami. Je to ich poschodie, je to ich podsvetie. Tak, asi vyčerpávajúce dnes. Verím, že vám to niečo dalo. A teraz je potrebné veľmi sa uzemňovať. Podľa mňa sme v rybách. Ako keby sme boli v rybách, štyri planety sú v rybách, ono to bude tak postupne prechádzať, aj tá konjunkcia začne postupne slábnuť. Čiže sme v takej trochu Neptunčine. A čiže e, možno to niekde použiť v kreativite. Tá Neptunčina je dobrá na kreatívny proces. Či už budete pracovať s hlinou, či už budete pracovať v záhrade, budete pracovať so zemou, budete sa uzemňovať cestu zem, cestu hlinu. Alebo budete robiť úplne niečo iné. Skrátka, je to teraz takýto tranzit. Zase to potom prejde do niečoho iného, ale momentálne je to takto. Je to, to konanie je vlastne oslabené trošku tými rybami. Je to také pasívne konanie. Nie je to ten baran, ktorý by robil nejaké revolúcie. Čiže citlivé duše, dávajte si pozor na seba, na svoje myšlienky, lebo môžete sa dostávať do rôznych psychóznych stavov teraz. Čiže je veľmi dobré si vyvinúť taký rituál, ako som už hovorila, či už to je pobyt v tme, či už sú to vedené meditácie, či už to je maľovanie. Každý to má nejak inak. Niekto si zoberie tenisky a pôjde behať možno ale možno nie. Možno máte nejaký úplne, úplne iný rituál, ktorý mňa tu teraz nenapadne a proste robíte to a máte to. Takže máte to sami pre seba, je to pre vás dobré. Čiže každý má iné súradnice. Tak, Neviem, či som niečo zabudla, nezabudla. Myslím, že to bolo dnes dosť vyčerpávajúce. Samozrejme, užívajme si krásne, krásne dni. Už nám tu kvitnú kvetiny, všeličo možné. Takže dopujme sa vlastne tou krásou, tou farebnosťou. No a nachádzajme krásy. No a užívajme si život. Užívajme si maličkosti života. Tak. tak, takže majte sa krásne.